Slovenská bikini scéna má novú tvár, novú hviezdu, dalo by sa povedať. Je ňou Olivia Polánková, ktorá na amatérskej Olympii skončila na 3. mieste. Pre Oliviu tento rok je v podstate prvým súťažným rokom. Aktuálne vďaka výsledkom, ktoré dosiahla na jar, získala aj súhlas AKFS na to, aby mohla súťažiť na ďalšej prestížnej súťaži, ktorou je Arnold Classic Amateur Europe. Aktuálne mám Oliviu na telefónnej linke. Olivia, ahoj. Ahoj, Igor. Neprehnal som to s tým, že si nová hviezda slovenského bikini fitness. Čo ja viem, tak ja sa tak asi necítim, ale tak uvidíme, uvidíme, čo priniesie táto sezóna. Vždy sa dá lepšie. Určite vždy sa dá lepšie. Ja som si to nemyslel o tom, že ty si hviezda na jar, to určite nie. Ale videl som teraz posledné fotky na Facebooku, veľmi si sa mi tam páčila. Je tam vidno progres. Ja si myslím, že to je to, čo odlišuje tú priemernú bikini fitness od tej talentovanej. Bolo by dobre povedať tým poslucháčom a ľuďom, ktorí prídu k nám na izlabs.sk, kto je vlastne Olivia Polánková. Takže Olivia Rebeka Polánková je osobnou trenérkou v Pain Gyme na Lowcrowe 47. Ja ťa preruším, Pain Gym stále patrí Borisovi Musonovi, tak? Áno, áno, presne tak. Zároveň som študentka medzinárodných vzťahov a diplomácie. Trénovaniu alebo cvičením sa venujem asi tak 3-3,5 roka. Mm-hmm. Dva posledné roky tak aktivnejšie, vlastne pod vedením Pala Korpaša. Vtedy vlastne som sa aj cieľne začala pripravovať na súťaže. Súťažím za oddiel Bikini Fitness Bratislava a chystám sa vlastne na ďalšiu sezónu, druhú v poradí, pričom prvá súťaž má byť Arnold Classic Europe. Mňa by však zaujímali iné veci, si dobre pamätám, nejak som si ťa lustroval. Máš nejaké skúsenosti s modelingom, dobre si pamätám? Vieš čo, ako už, ja neviem, mladšia, 13-14 ročná, tým, že som vlastne bola ten typ dievčaťa, že rýchlo som vyrastla, druhou noha a dlhé proste všetko, tak som bola taký ten modelkovský typ a aj som sem tam nejaký hostes robila ako mladšia, ale potom keďže som skorej taký typek slobodnejší, tak sa mi nepačilo, že mi povedali, že ja neviem, nefarbi si hlavu, vlasy, alebo netrhaj si obočie a toto musíš robiť a toto musíš robiť, takže som upustila od toho. No a tak fitness je viac, taký človek má viac na výber, môže si povedať, že chcem byť bikini fitnesskou alebo chcem byť troška muskulárnejšia body fitnesskou, budem cvičiť vtedy, kedy chcem, pripravím sa na túto sezónu alebo na túto súťaž, takže to také. Vždy som bola typ exhibicionistický, dajme tomu, ale ten fitness ma zaujal tým, že je to také voľnejšie. To znamená, že Polánková, keď tak dobre počúvam, je taká rebelka, tak? Tak zase všetko s mierou, ale tak viac menej, no. Mám rada slobodu. Rozumiem. A zase samozrejme fitness ako taký vždy sa mi páčilo. Páčili sa na teba by už ako 13 ročná, keď som videla nejaké obrázky, ja neviem, nejakých bab, tak vždy som pozerala, že wow. Tým, že som bola vždy chudý typ baby, tak človek tým, že chcel niečo, čo nemá, tak sa mi to vždy páčilo. Takže. Hrala si, že posiluje 4 roky. Ako si sa dostala k posilňovaniu pred rokom? Bola som na dovolenke v Taliansku, kde som jedla 3-krát denne len cestoviny a hrozne veľa a pribrala som pár kíl a keďže som nič nerobila, tak som bola taká, nechcem to povedať škaredo, ale taká mlantrava, dajme tomu. A prišla som z dovolenky a všetci mi začali hovoriť, že to nejak som pribrala, tak som si povedala, OK, začnem chodiť do posilovne. Začala som aktívne posilovať a odvtedy vlastne už ma to nejak drží a neprestala som. Zalúbila som sa do toho a cíti to, baví ma to, naplňa ma to. Teším sa, že je to tak, kvôli tomu, že máš pred sebou, ja verím, že veľkú budúcnosť, dúfam, že to nepreháňam. Paľo Korpaš je skúsený tréner, v podstate ja ho registrujem od roku 2011, kedy vlastne pripravoval všetky dievčatá v Bratislave, z ktorých mnohé boli úspešné. Prečo práve Paľo, prezrať? Vieš čo, to bola úplne taká srandovná situácia, pretože ja tým, že som naozaj cvičenie brala strašne vážne od prvého momentu a bola som veľmi disciplinovaná, čo sa týka stravy, tréningov, tak som bola klasika Facebook, fotky, aké jedlo som si dneska spravila, že som bola cvičiť a mali sme zhodou okolností známych spoločných a Paolo na základe toho, že vlastne videl nejakým spôsobom cez toho známeho môj profil, sa začalo mňa zaujímať a on
vlastne ani nevidel, ako vyzerám, len videl tú moju disciplinovanosť, tak požiadal vlastne toho kamaráta, aby ma skontaktoval, na čo ja som následne prišla do posilovne. A stretli sme sa a povedal mi, ako to je, čo by sa mohlo diať, či idem do toho. Ja som povedala, že samozrejme, že hej, však taká ponuka sa neodmieta. A dali sme to. Mm-hmm. Zatiaľ si myslím, že fajn, zatiaľ to fičí a ja vždy hovorím, že mám najlepšieho trénera, akého môžem mať, akého som si mohla vypriať a priať, takže super, teším sa. No zodpovedali tomu aj výsledky, tá jar bola doslova raketová, druhé miesto na majstrovstvách Slovenska, tak? Uh-huh. Muzulmani klasik, ja som nevidel tú amatérskú časť, tam to ako vyzeralo s tebou? Tam som vyhrala tú svoju kategóriu a vlastne overall som bola tretia. Za Denisou Lipovskou a Sabinou Plevakovou. Čiže vlastne tretia najlepšia na Slovensku v amatérkach. Áno. A potom áno. Prišla tá amatérska olympia, tam som ťa vlastne videl a bol som milo prekvapený kvôli tomu, že bolo to opäť lepšie ako na Európe. V čom bola príprava na amatérskú olympiu odlišná od tej, ktorú sa absolvovala na tie majstrovstvá Európy, respektíve to vyladenie zrejme bolo trošičku iné. Mám pravdu alebo milím sa? Uh-huh. Vieš čo, ja si osobne myslím, že to bolo aj tým, že som chytila troška také sebavedomie, tým, že proste na tom mozulaním to tak super vypalilo a troška som zanedbala detaily v tých konečných dňoch prípravy, ktoré naozaj musia byť teda správne načasované a keď to troška minieš, tak sa to dá fakt všelijako pokaziť. No a po druhé si myslím, že som bola už dosť taká vysušenejšia, že možno už moc chudá. A na tú olympiu som sa teda snažila nasledovať presne tie isté kroky, ako sme to robili na tú Žilinu, na toho Mozolaniho. A snažila som sa teda už to nesekať a ostať hlavne to udržať čo najviac tú svalovú hmotu. Určite aj prezentácia, že tá prezentácia mne sa stala na tej Európe, že ma babi vlastne ako keby z každej strany nejak zakryli. Ale teraz ja nemôžem posúdiť, či to bolo tým, že ma zakryli a že ma nebolo možno dostatočne vidieť, alebo či to bolo, že som bola nie úplne 100% pripravená, ale tak jedno z týchto dvoch asi. Ja také. Som bol aj na Európe, aj na práve na amatérskej olympii. No a Európe si bola príliš vysúšená podľa mňa, to znamená, že nebolo to také šťavnaté. Bikini fitness nie je o hustote, o tvrdosti, je o kráse, o proporciách. A je pravdou, že na tej amatérskej olympii si bola krajšia. To znamená, že nebolo také vysúšené. Aj práve preto som ťa na úd pochválil, lebo videl som fotky na Facebooku. Myslím si, že to, čo si vlastne ukázala na Facebook, to by mohol byť tvojim cieľom. Ak by si takto prišla pripravená na Arnold Classic Europe do Madridu, určite budeš neprehliadnuteľná. Zaujímalo by ma, ako pristupuje k tvojej vášni, lebo predpokladám, že bikini fitness je pre teba vášeň, podľa toho, čo počúvam, pristupuje tvoje okolie a rodina. Vieš čo, zo začiatku to bolo veľmi zvláštne, pretože už keď som začínala cvičiť, to bolo také, že tým, že som bola taká utlejšia a taká, proste jednoducho nemala som nikdy takú stavbu, že by som mohla byť nejaká svalnatá alebo ja neviem čo, tak väčšina ľudí sa smialo, že neverili tomu, že to beriem, že mysleli si, že je to len taký akože pár týždňov, pár mesiacov a prejde ma to. No a rodina ale vždy ma podržala, vždy akože mama s babkou aj so sestrou musím povedať teda, že vždy akokoľvek som sa rozhodla v hocičom, tak boli pri mne stáli. A priateľ, zo začiatku si myslím, že tiež to nebral úplne vážne, ale teraz už teda hej a teda musím povedať, že je mi oporou. Sice je to také troška egoistické, že človek naozaj hlavne v tej príprave sa snaží sústrediť sa len na seba, na nič iné. Takže musím mu aj touto cestou poďakovať, že to trpí. Ako sa ti darí zladiť bežný život s prípravou na súťaž? Vieš čo, niekedy nestíham všetko tak, aby som chcela, ale tým, že Paolo je naozaj precízny tréner a snažíme sa robiť všetko na 100%, tak tréningy sú úplne vždy prvoradé. Takže pokiaľ sa dohodneme, že proste ideme dnes dvojfázový tréning tú a tú hodinu, tak to je úplne smerodajné. A na základe toho potom dopasujem klientov. Zo školou je už to už je troška problematickejšie. Prenesla som si teraz práve pár predmetov do ďalšieho semestra na základe súťaží, ale tak snáď to nejak stihnem ešte
Dodatočne. V ktorom ročníku ty si? V treťom, do treťho idem teraz. No tak o chvíľočku školu končíš. Ako pristupujú k tebe spolužiaci a vyučujúci? Vedia vôbec o tom, že si úspešná bikini fitnesska? Vieš čo, veľa ľudí ani nevie, pretože, čo ja viem, nechcem povedať, že som šedá myška, ale nie som taký typ človeka, že by som prišla do miestnosti a potrebovala zakričať, že ja som fitnesska. Že veľa ľudí si to ani moc nejak nevšimlo. A čo ja viem, ľudia, ktorí sú vyslovene, že v mojom úzkom okolí, tak to obdivujú, lebo vidia, koľko ma to stojí práce a taktiež musím povedať, že určite pozitívne reagujú. Čo sa týka ambícií, zaujímalo by ma, čo by si chcela zvládnuť v tej jesenej časovej súťaži? Fúha, no tak ten Arnold Classic Europe, to si vôbec netrúfam typnúť, pretože to je naozaj úplne iná súťaž, ako sú majstrovstvá, či už sveta alebo Európy. A vôbec neviem ani, aké baby prídu. Viem, že veľa Rusiek sa tam chystá a tie zvyknú byť dobre pripravené a aj pekné. Takže to vôbec neviem. A no namozulaním, ja neviem, neviem. Vôbec. Neviem, čo mám od toho čakať, že tá prvá sezóna je stále ešte pre mňa takým troška šokom, že jasné, samozrejme, každý chce byť najlepší a tak ďalej, ale fakt naozaj to bola prvá sezóna a pre mňa to bol úplne maximálne super výkon, takže bola by som rada, kebyže pokračujem v tomto smere, ale chcem ostať pri zemi s ambíciami, takže určite by som bola strašne rada, kebyže sa nominujem na majstrovstvá sveta do Kanady, že to by bolo super, ale je strašne veľa báb, ktoré začali robiť bikini fitness a strašne veľa pekných báb, takže uvidíme. Ale videl som, že rovnaký pokrok, ako si zaznamenala ty, zaznamenala aj Veronika. Máš možnosť áno. sledovať aj ju prostredníctvom Facebooku? Hej, videla som aj nejaké fotky, aj teraz pridávala nejakú v plavkách a vyzerá fakt super. A teda na to, že držala fakt, že formu tie dlhé mesiace, bola fakt, že vysekaná celkom, tak spravila aj tú hmotu, sa mi zdá, že je lepšia. A neviem, ako ona bude síce na majstrovstvách sveta, juniorov vlastne, počas toho, ako bude mozolaný cup. Ja myslím, že áno, to znamená, že vidíš sa. Takže nebudem ani mať možnosť sa ani s ňou nejak porovnať. Takže ja vždy hovorím, že z tých fotiek, ako vyzerá super podľa fotiek, ale pokiaľ nevidím vedľa seba, tak povedz, neviem sa nejak porovnať. Ale tak Veronika Gulašová vyzerá super. Zatiaľ vždy, čo som ju videla, vyzerala super. Už je to naozaj asi o tom, ako sa, kto bude komu páčiť, neviem, fakt. Nechajme to na rozhodcov. Chcel by som sa opýtať na nejaké tvoje vzory. To znamená, že kto ťa nejakým spôsobom inšpiroval, komu by si sa chcela formou, vzhľadom priblížiť? Jednoznačne Karina Antoska. To je pre mňa 100% úplne vynikajúci proste look, forma, vždy mala super formu, svalového objemu, nohy, fakt úplne symetria, strašne sa mi páči Karina Antoska určite. No a potom také tie americké, tak oni sú, ja neviem, no, Ashley Caldwasser je jednoznačne top.